Veľmi šumní. Tu sa všetko sa naučať. Za to tu chodíte, že by ste sa dobre naučili, hej, že by ste dovati i pисати, hlavne pисати по-русински. Že by znali bukve. Prečo, že by ste sa naučili náš alfabet, ktorý je typičný pro náš národ, bo vysledujeme, jak východnoslované, také zvuky vysledujeme, jak neznajú západnoslované, tak povedzte napríklad, že rvka, alebo že jako pođu zo snina. To sú proste také bukvy, ktoré nemáte latinka, tak za to treba sa vám naučiť alfabet náš. Tak vás sa teším tomu, že začalo sa učiť i na vašej škole, začal sa učiť rusinský jazyk. No a privítáme tu ďalšiu našu pani učiteľku. Dobrý deň. Dobrý deň, ahoj. Tuto je naša ďalšia pani učiteľka, vy určite poznáte. Tuto je pani učiteľka Ľudka a naučí druhý grupy. U Sliníku blízko cerkvy, tam mŕtvych chovajú. Na dobrého Pavloviča ľudej spomínajú. Nelen jak na sviašteníka i na učiteľa, ktorú synil na Kovici všetkých buditeľa. Dobrým slovom i písmom ľuďom dávať sílu, pohodne siadajte vytúna na jeho mohilu. Dávalo dievča kačkom, dávalo kačúrovi, i dverečko krajinovi. Dávalo kačúrovi, i perečko krajinovi. Dávalo kačku ičte, a na mene nepovičte, že ja frajíra mala, že ja mu pírko dala. Kúpil Adamovi vytúženú hračku, no krásne auto, nový model, zahraničnú značku. To je dobrý sluha, že škoda Ivan Koliho neustrajujeme, budne z noho zlý pán. Že tylko detoček naučíme po rusinsky, bar sa teším tomu. Prospech našeho rusinského jazyka, že budeme pokračovať v tým, čo nás naučili naše babky, mamky a že naše deti budú sa radi vzdelávať i to jazyk propagovať v svojich rodinách, školy i že budeme všetko spokojní. Dá sa tomu tiež, bo náš národ to tebe potrebuje, bo keď naše detočky nebudú znať po rusnácku besedovať, tak potom propademe. Môže zanekneme. A máme krásne tradície, máme krásne spievanky. Krásny jazyk máme. Jazyk, že by ste znali túto detočku, potom prečítať tvor našich spisovateľov, poetí, že by sme mohli byť hordé na to, že sme aj z buku sa naučať štore. Mali sme u Svidníku nejakého buditeľa rusinského. Znáte? Vy ho poznáte? Aleksandr Pavlovič. A kde je jeho mohyla? Pri kine. Vysvětlím vám, jakou hru sa budeme dneska hrať. Budeme sa hrať hru Husk po té domy. Vy určite poznáte tú hru po slovensky, ale my si ju dneska navčíme po rusinsky. Kotra bude tak. Bude pravidla hry sú. Na jednej strane sú husky, oproti stojí jedna huska mama a z boku, na boku čeká volk. A mama huska bude Saška, kde mám Sašku? Za vám. Volk bude David a vy všetky budete husky na tamtej strane. A mama huska Saška bude klikať. Husk, poďte domy. A husky povedia, nemôžeme. A zas mama huska pro koho? A vy pro volka. Kde je? Za kriačkom. Što tam robí? Huska skube. Jak? Siv. A zas mama volá huska po té domy, že by i vás neoskúbal sobi na obід. Rozumieme? Ideme len perší raz.
takže kto, keby zdáš, to neznala, keby ti dáš to vypalo, my ti pošepkáme. Husky, poďte domov. Pro koho? Pro Boha. Kde je? Čo tam robiť? Jak? Husky, poďte domov. Żeby i vás neoskúbal. Na obід. A vy letíte a to... Ha ha ha!